pre mňa sú duchovné cvičenia časom milosti, kedy je to čas milosti, kedy môžeme byť viacej s Pánom, vypadnúť možno z tých bežných povinností a snažiť sa zamyslieť sa nad životom, nad časom, ktorý som prežil od minulých cvičení. Možno zhodnotiť, čo by bolo treba zmeniť. A tak na spokojne výsť od všetkého a byť s Pánom. Duchovné cvičenia sú pre mňa časom, kedy sa môžem zastaviť a porozmýšľať nad svojim životom v reholi, vrátiť sa možno k tým počiatkom, k tým motivom, ktoré ma viedli. Čas duchovných cvičení je pre mňa časom pokoja, časom, kde môžem lepšie prehlbiť svoj vzťah s Bohom, s Kristom, kde ho môžem nájsť v tichu, v prírode, so svojimi bratmi. Pro mňa je to čas více strávený s Bohem, čas stišení, zamýšľaní sa nad mými chybami a nad tým, jak lépe žiť svůj život.